na 31. marca, čiže v znamení barana. Barani sú známi tým, že sú individualisti a ešte k tomu aj tvrdohlaví. Pokiaľ ide o spev, vyznačujú sa zvláštnym, akýmsi prírodným zafarbením hlasu. Známym zvuk a pastvín, čo môže ohroziť spievanie v duete. Katarína Koščová sa narodila 11. februára, čiže v znamení vodnára. To sa práve dozvedela, že vodnári sú vraj tímoví hráči, i keď občas chladný, k výsledkom spoločného snaženia sa tak zametajú. Ako speváci sú vodnári výborní, s výnimkou tých, ktorí nevedia spievať. Čo však nie je Katkin prípad. Dobre, my sa tvárime, že sme kamarátky. Nie, tak ja som vlastne pôvodne chcela s Katkou spievať, ale ona nechcela, lebo že ja neviem spievať, povedala. To čo? No. Kde ste? Ja vás neviem teraz identifikovať. Kde sú? Katka je tu. Tu je Zdenka. Dobre, ste všetky pokope. Katka, ty si mala len ťažký záchvat smiechu počas celej tej dokrutky, ale teraz už budeš spievať normálne. No, dúfam. Dobre, čítali ste si horoskop pre dnešný deň? Nie. Nie. Katka? Ja si nečítam horoskopy. Dobre, o to lepšie, hej? Môžeš sa aj mne trošku venovať potom z ofinkou, lebo teraz ide spievať Zdenka predná, Katka Koščová, veľký potles, lebo tu sa mi to tak... I'm
Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Tak, dievčatá, zobrali ste si pieseň dvoch chlapov, paradoxne, ale myslím si, že ste to zasiali naozaj dobre, takže say, say, say. Myslím si, že aj Michael Jackson by bol spokojný a určite by vytiahol minimálne jednu ruku z detských nohavíc, aby vám mohol zatlieskať. Ďakujem. Ja som si vravela, že ako to dopadne, keď som videla ten rozpis pesničiek, že ste si vybrali mužský duet, vy dve kočky, že čo tieto dve čertice s tým urobia. A bolo to veľmi príjemné, pretože nezáleží asi na tom, že či si bereš mužský alebo ženský part, keď si žena, ale ako to podáš a toto sa mi páčilo. A ako ste spolu komunikovali na tom pódiu, to bolo veľmi dobré. Ťažký začiatok tohto predstavenia dnešného, ale musím povedať, že v prvom rade ma to celkom príjemne prekvapilo. Zdenka trošku horšie, tie falošnosti tam boli väčšie ako bežne. A čím nie som si istý, možno ten koniec pesničky, ja by som bol za to, aby to bolo trošku ináč, tá improvizácia, aby ste to tam ešte viacej rozbalili napríklad. To mi tam chýbalo. Zhodnotil by som to tak. Katarína, veľmi dobre, Zdenka, dobre. Ďakujem. Hodnotí sa síce individuálne, ale vy ste sa mi tak páčili obidve a boli ste také dobré, že kľudne by ste mohli byť aj Zdenka Koščová a Katka Predná. Poďte dopredu, dievčatá, trošku. Julo, nehovor predo mnou Zdenka Koščová, Katka Predná, ale nestačí mne to používať potom ešte. A to bol Laco, aha. Čau. Dievčatá, je to lepšie byť spolu na javisku? Ako jednotlivo? No, ja som celkom v pohode, ja som rada, že to Zdenko takto vlastne. Čiže máš pocit, že sa môžeš oprieť o niekoho? No áno. Áno? Dobre. Tréma sa delí dvoje. Tak už sa choďte chystať na svojich ďalších partnerov a partnerky, s ktorými budete spievať. Katka Koščová a Zdenka Predná, veľký aplauz. Ďakujem.